Práve som mal rozhovor s jedným podnikateľom, ktorý sa mi sťažoval, že je nemožné dostať na pohovor kvalitného človeka. Keď som preskúmal proces, ako hľada ľudí, zistil som, že robí 3 najhoršie chyby a preto sa mu nedarí. Vyhnite sa týmto chybám a tým zvýšte svoje šance nájsť kvalitných zamestnancov. Poprvé, viete, koho hľadáte? Ak neviete, nikdy ho nenájdete. Top najväčšou náborovou chybou je nejasné zadefinovanie, koho vlastne hľadáme. Kým spustíte proces náboru, ujasnite si s kolegami, koho potrebujete a popíšte si ideálneho kandidáta. Po druhé, zamysleli ste sa nad tým, kde sa nachádza váš ideálny kandidát. Zistite si, kde je možné takého kandidáta nájsť, aby ste ho mohli osloviť. Kariérny portál, sociálne siete či plagát na zastávke MHD. Spýtajte sa vašich najnovších kolegov, kde sa o vašej poslednej ponuke dozvedeli a tam budete mať najlepšiu šancu osloviť im podobných ľudí. Po tretie, je vaša ponuka atraktívna? Viete, čo by mohlo zaujať ideálneho kandidáta? A odkiaľ to viete? Myslíte si? Vymente pocity za fakty a preskúmajte si konkurenciu a dostupné zdroje. Napríklad ponuky vašich konkurentov, ale nie konkurentov z vášho biznisu, ale konkurentov zamestnávateľov vo vašom okolí na vašom trhu práce. Ak zvládnete tieto 3 základné kroky, je takmer vylúčené, aby sa vám na pohovor nedostavil kvalitný človek. Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.